som Pelnica a vás vítam u druhého dielu z Minecraftu single player. Je tu druhá epizóda, ako vidíte, ideme do toho serveru. Nič som nerobil za kamerou, takže čakajte. Tak. Aha, nevadí. Ja som tu videl, že to bolo takto. Toto si ešte nechám. Teraz jeden styk na takto. Prepáčte, že ja nerozprávam toľko, lebo ja sa musím sústrediť. Takže tak. Jednu točku mám. Ja si vyrobím. To. Máme veľa dreva, takže... A môžem sa aj kľudne ich nakacať, takže to je mi jedno. Takto, toto, takto. Len tak si spravím takýto základ, že... Opa. Opa. A takto spravím. Raz, dva. Hop, hop. Dobre. Tak. Dobre, ideme sa skopať, alebo idem von nakacať drevo. Ja budem nakacať drevo, aby sme mali ešte veľa. Už som sa rozhodol, že bude ten cieľ, že zabijeme Enderdraka. Som sa rozhodol. Takže... Čakaj, už tam vidím. Je to iba hlina. Na tom piesku. Dneska si postavíme dom. Takže to bude super. Tam budeme mať plný základy. Prasotrhy. Čakaj. Tak, nesmú tu zabiť prasota. Čakaj, mám tu meso. Tu je ďalšia prasota. Poď sa, veľké kamíny, Dobre. To som ešte nekacal, to drevo sa toto. Hneď v druhom diele mám železné veci. Super. Som tu. Tento teraz nemôžem vystavať, lebo je noc a budem sa zaviť prišeli. Musíme ísť dole. Už koľko natáčam? Už len 3 minúty budem natáčať, lebo som sa dohodol s chlapcami, že pôjdem von, keď bude 13:30. Proste tak. O, tu mám hneď kouli. Super.
ešte sa ide kopať a uvidíme sa. Ďalšie irony, to sa nám bude úplne hodiť. Už iba idem hore a ukončiť toto video, lebo už ani nestihnem. Tak. OK. Idem hore. Takto. Veci. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať like, odber, komentár nejaký a uvidíme sa. Čaute.